Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznamy mestského rozhlasu. Mestský úrad v Seredi bude v piatok dňa 27. mája zatvorený z dôvodu pravidelného povinného BOZP a CO cvičenia zamestnancov úradu. Dnes sa bude v kine Nova o 19:30 premietať dokumentárny hudobný film s Lacom Dečím Pára nad riekou.